Som človek. Mám telo, mám ústa a môžem hovoriť. Mnoho ľudí takú možnosť nemá a chcelo by hovoriť. Ja takú možnosť mám. Je to obrovská sloboda. Nie som ani kresťan, ani moslim, neuznávam žiadne náboženstvo. Som obyčajný človek. Narodil som sa do tohto sveta, o ktorom som predtým nevedel vôbec nič. A veľa vecí o ňom ešte stále neviem. Včera sa vysielalo dôležité fórum pre muslimov. Umma proroka Mohameda. Nejak ma to neláka, tieto témy. Ale z čistej zvedavosti som bol zvedavý, o čom také fórum asi môže byť. Začal som to fórum sledovať. No nevidel som ho od začiatku, ale môžem vám povedať, že som sa od neho nevedel odtrhnúť. Chápem, že zjednotenie ľudí na celom svete je veľmi dôležité. Spočiatku som si ani neuvedomoval, akú rolu v tom vlastne hrajú ľudia, ktorí sú v nejakých náboženstvách. Keď sa spýtam, čo viete o islame? Čo viete o moslimoch? Väčšina ľudí povie, ženy nosia habity, sú to teroristi, robia atentáty, hrôza tam žiť. To je najhoršia vec na svete islám. Sama vražda, strach proste žiť v takej spoločnosti. Priznajte sa, máte tiež takéto isté videnie islámu? No, není sa čo čudovať. Čím bolo to fórum pre mňa zaujímavé? Aby si človek také fórum pozrel, musí byť vážne zvedavý. Nie je to pre každého, ale v skutočnosti to je pre každého. Keď som to fórum sledoval, tak ma veľmi zamrzelo, že veľa ľudí není ochotných sledovať tak dlhé fórum a ešte na túto tému. Ten obraz, ktorý máte o isláme, o moslimoch, či ak si celý život myslíte niečo, čo je úplne inak. Ale potom je tu otázka, prečo máme takýto obraz? Moslimovia zorganizovali toto fórum pre moslimov na celom svete, aby sa moslimovia zjednotili. Je potrebné zjednotiť celý svet. A mnoho ľudí je v rôznych náboženstvách. A na tomto fóre som získal úplne nový obraz. Bol som ohromený tým, aké pochopenie sa sformovalo. Koľko vecí my nevieme. A stačí len tak málo. Byť ochotný počúvať. Pokiaľ som toto fórum nevidel, nedokázal som doceniť jeho dôležitosť. Dokonca som si ho pozrel dvakrát. Pokiaľ ešte stále sleduješ toto video a máš pocit, že sa snažím o propagáciu islamu na podporu islamizácie, tak sa mýliš. Snažím sa poukázať na to, že sú moslimovia, ktorí vedia, čo je správne a čo nie. Po zemetrasení v Sýrii a Turecku žili naši bratia v stanoch a Kerberos sa k nim opäť vrátil. Spomente si, čo sme robili my, tí moslimovia, ktorých sa táto tragédia nedotkla. My moslimovia sme sa zabávali na sviatky, keď sme vedeli, že naši bratia nemajú v tej chvíli čo jesť a kde spať. Vedeli sme to. Aké to je pre nášho milovaného proroka, mier s ním, sledovať, ako jedna časť moslimov trpí, zatiaľ čo iná časť moslimov zostáva nečinná. Čo by urobil on a čo sme urobili my, moslimovia? Práve preto hovoríme, že zemetrasenie v Turecku a jeho následky ukázali, že islám nie je. Moslimovia zradili sme proroka Mohameda, mier s ním. Prorok mier s ním nám zanechal všetko a odkázal, aby sme nasledovali jeho kroky. Ale my sme jeho vôľu porušili tým, že sme nasledovali smrteľných ľudí, ktorí túžili pomoci. A pozrite sa, čo sa teraz deje vo svete. Čo sa teraz deje v moslimských štátoch. Správame sa dobre k ženám? Nie, my moslimovia sme zradcovia proroka Mohameda. Mier a požehnanie Aláha s ním. Sú moslimovia, a je ich veľa, ktorí nikomu nenútia svoje náboženstvo. Nenútia ženy nosiť habit. Sú moslimovia, ktorí poznajú aj to, čo sa stalo s islámom a prečo má dnes takúto podobu. Mali sme zachovať a zveľaďovať to, čo priniesol prorok. A teraz žijeme horšie, ako v časoch džahilie. Prisahali sme prorokovi, že ho budeme nasledovať a pokračovať v jeho diele. Ale dnes sami zabíjame deti a predávame ich pre orgány. Všetky tieto hrôzy páchame my. A to všetko sa deje v moslimských krajinách. My len hovoríme, že žijeme podľa zákonov proroka. Krásne čítame Korán. Hovoríme, že žijeme podľa suny proroka. Mier s ním. Že sme moslimovia. Ale ako žijeme? Horšie ako zvieratá.
Potom sa ešte pýtate, za čo sa nám stalo to, čo sa stalo v Turecku a Sýrii. Zničili sme všetko, čo prorok vybudoval. Čo sa deje v našom svete? Nedokážem pochopiť, keď sa deti, vrátane bábetiek, predávajú na trhu. Určujú sa ich ceny a obchoduje sa s nimi, ako by deti boli veci, tovar. Deti sa predávajú, aby sa použili na uspokojenie najnižších živočíšnych sexuálnych úťok. V niektorých prípadoch sú rozobrané ako stavebnica na orgány, predané za účelom zisku. A často sú deti kupované do otroctva, aby boli na smrť vykorisťované v ťažkej a životu nebezpečnej práci. Astagfirullah, ale mne trhá srdce z informácií, že sa uzatvárajú manželstvá s maloletými dievčatami, ktoré si berú akože z lásky, pričom v skutočnosti zakrývajú neľudský, nemorálny a tiež trestný čin pedofíliu. Ženy a dievčatá v manželstvách často podliehajú nielen sexuálnemu, ale aj fyzickému násiliu. Sú zbavené svojich práv a ich život je porovnateľný s otroctvom. Prevažná väčšina mladých vydatých dievčat nemá žiadne vzdelanie. Nemajú žiadnu finančnú podporu a preto sú úplne závislé od manžela. Takýto vzťah k ženám je presným opakom toho, k čomu vyzýval prorok, mier s ním, a proti čomu bojoval. A tí, ktorí v mene islámu zabíjajú ľudí a ženy, to nie sú moslimovia. Skutoční moslimovia na tomto fóre poukazujú ostatným moslimom na skutočnosti o tom, ako znalosti, ktoré priniesol prorok Mohamed, boli v mene politickej moci prepísané a zámerne upravené tak, aby vyhovovali tomu, kto bol vtedy pri moci, alebo tomu, kto sa snažil získať moc nad ostatnými. Žiadny prorok predsa nehovoril o zabíjaní. Každý prorok hovoril o tom, aby sme boli ľuďmi. Prorok je ten, kto na tento svet priniesol znalosti o tom, ako funguje tento svet a kto sme my ako ľudské bytosti a čo je našou úlohou. A z týchto znalostí časom vznikli náboženstvá, ale Mohamed nebol predsa moslim a Ježiš Kristus nebol kresťan. Náboženstvá si vytvorili ľudia, no a náboženstvá sa postupom času stali nástrojom na manipuláciu a ovládanie. Moslimovia vedia o tom, čo sa deje. Moslimovia, ktorí usporiadali toto fórum, poukazujú práve na to. Vyzývajú ostatných moslimov, aby sa zastavili. Skutočný moslim nikdy nebude nútiť iného človeka, aby sa stal moslimom, aby konvertoval na islám. Avšak takéto snahy môže prejavovať iba náboženstvo pod vplyvom politickej moci. Moslimovia vyzývajú k zjednoteniu všetkých moslimov na svete, aby sa vytvorila jednotná umma, spoločenstvo, o ktorom hovoril prorok Mohamed. A prečo je to tak dôležité? Prečo o tom hovorím? Pretože na svete existujú približne 2 miliardy moslimov. A toto fórum bolo pre mňa veľmi dôležité pretože chcem žiť v lepšom svete. Chcem žiť v inom svete. A moslimovia sa aktívne pridávajú k projektu Tvorivá spoločnosť. Koniec koncov, tvorivá spoločnosť je to svet, o ktorom hovoril aj prorok Mohamed. A hovoril o ňom aj Ježiš Kristus. Avšak náboženstvá vznikli až neskôr, ako prostriedok moci a riadenia spoločnosti. Osobne mám veľkú radosť z toho, že sa toto fórum udialo. Ja, ktorý sa nehlásim k žiadnemu náboženstvu. Podstata je v tom, že moslimovia sa zjednocujú v jednom cieli. Ak moslimovia dobre preskúmajú slová proroka Mohameda, tak vo svojej hlbokej podstate sa priamo vzťahujú k osnovám tvorivej spoločnosti. A v takom svete ja chcem žiť. Aby ste to nechápali špatne, vytvorením tvorivej spoločnosti nebude islám na celom svete. Nikto nemusí byť v žiadnom náboženstve, lebo tá podstata není v náboženstve. Tá podstata je v 8 osnovách tvorivej spoločnosti. Tvorivá spoločnosť neznamená to, že nakoniec budeme všetci moslimovia. To vôbec nie. Poukazujem na to, že nech je človek v akomkoľvek náboženstve, nech má akékoľvek vyznanie alebo nemá, všetci sme ľudské bytosti. A máme jeden domov, túto zem. A čo znamená podporovať myšlienku vybudovania tvorivej spoločnosti? Hovoriť o tom všetkým, hovoriť o tom, že my ako ľudia sme zodpovední za to, čo sa deje v tomto svete. Aby sa tá zodpovednosť uplatnila, je potrebné zaviesť 8 osnov tvorivej spoločnosti
do ústavy každého štátu. Prvá fáza je informovanie o tom, že je taká možnosť. Čím viac ľudí bude informovaných, tým viac ľudí má možnosť sa rozhodnúť a povedať áno, chcem žiť v takom svete. A keď budú informovaní všetci ľudia na Zemi, tak bude vytvorené celosvetové referendum, v ktorom ľudia odhlasujú, či chcú žiť v tvorivej spoločnosti alebo nie. Avšak prvý bod musí byť splnený. Musia o tom všetci vedieť. Všetci. A čo je to samospráva spoločnosti? Žijeme vo svete, kde si volíme toho, kto bude rozhodovať o nás. To je súčasná spoločnosť. Ale my môžeme vytvoriť svet, kde budeme priamo rozhodovať o tom, čo bude alebo nebude v našej spoločnosti existovať. Aby to fungovalo v praxi, je potrebné na legislatívnej úrovni v každej krajine zaviesť, uzákoniť elektorálnu platformu. Elektorálna voličská platforma je priestor, v ktorom môže človek hlasovať. Rozhodovať o tom, či nejaký zákon prejde alebo nie. Hlasovanie je transparentné a nedá sa podvádzať. Prebieha v reálnom čase. Je to jediná platforma pre celý svet. Samospráva spoločnosti znamená, že my ako spoločnosť väčšinou hlasov rozhodujeme o tom, či sa niečo uskutoční alebo nie. Samospráva neznamená absenciu riadenia alebo kompetentného plánovania, ale skôr absenciu autority. Hoci jej funkcia je rovnako rozdelená medzi všetkých ľudí a výhodou je, že ľudia sa sami usilujú o zlepšenie životných podmienok v spoločnosti. Stáva sa zločinom zmeniť niečo v živote ľudí bez opýtania. Na realizáciu moci ľudí sa používa nástroj, akým je elektorálna platforma. V podstate je to webová stránka, ktorá umožňuje ľuďom z celého sveta prijímať rozhodnutia transparentne a rýchlo. Ak sa hlasuje o globálnej otázke, hlasujú za ňu ľudia z celého sveta. Ak ide o miestnu otázku, hlasujú za ňu obyvatelia príslušného územia, ktorých život je prijatím zákona ovplyvnený. Napríklad, ak sa vyskytne problém v obci, rieši sa v obci. Ak ide o regionálnu otázku, rozhoduje sa o nej v regióne. Je teda lokálna samospráva a aj globálna, ktorá sa vzťahuje na celý svet. Každý návrh zákona je napísaný jednoduchým a zrozumiteľným jazykom. Odborníci musia pripraviť návrh zákona a vysvetliť, aké budú jeho očakávané výsledky, výhody a nevýhody jeho zavedenia, čo sa zmení pre človeka a ako to ovplyvní jeho život. Potom sa návrh zákona predloží na všeobecné hlasovanie. Čo je to? Človek hlasuje osobne, bez prostredníkov, pretože toto rozhodnutie ovplyvní jeho život. Zákon sa považuje za prijatý, keď ho podporí väčšina ľudí. 50% plus 1 hlas. Všetky procesy budú transparentné a ty, ako občan sveta, budeš môcť skontrolovať akýkoľvek proces hlasovania a zistiť, či bol tvoj hlas prijatý správne. Navyše, je dôležité pochopiť, že elektorálna platforma je ľahko používateľná, intuitívna a technicky zabezpečená proti akémukoľvek falšovaniu alebo pozmeňovaniu vďaka spoľahlivému a bezpečnému systému zberu a spracovania údajov. Hlasovanie o implementácii BBG prebieha hladko. Priame vykonávanie zákona schváleného ľuďmi zabezpečia zodpovední vykonávatelia. A to v prísnom súlade so zákonom a v stanovenom časovom rámci. Prostredníctvom elektorálnej platformy budú môcť ľudia v reálnom čase kontrolovať vykonávanie prijatého zákona a v prípade jeho zneužitia vykonávateľov odvolať. Dôležitým rozdielom medzi hlasovaním v spotrebiteľskom formáte
a v tvorivej spoločnosti, je, že v tvorivej spoločnosti budú všetky informácie verejné a dostupné. Dostupnosť informácií sa v žiadnom prípade nemôže použiť proti človeku, pretože ľudský život bude mať najvyššiu hodnotu. Procedúra samosprávy je jasná a prehľadná. Zaručuje poriadok v rozhodovaní o projektoch a kontrolu nad ich rýchlou realizáciou. Samospráva navyše odstraňuje podmienky pre korupciu. Nebude nikoho, koho by bolo možné podplatiť, pretože nebudú existovať osoby, od ktorých závisí rozhodovanie. Každý sa bude môcť rovnocenne podieľať na správe veci verejných. Nikto nebude mať výsady ani imunitu. Ľudia budú sami rozhodovať o tom, kde sa majú použiť zdroje. A budú spoločne kontrolovať, ako sú použité. Pre každého bude veľmi jednoduché samostatne predložiť podnet pri riešení konkrétneho životného problému. Bude sa kontrolovať, či je podnet v súlade s 8 osnovami tvorivej spoločnosti a predloží sa na všeobecné posúdenie. Ak ľudia myšlienku podporia, potom sa do nej zapoja odborníci a pripravia návrh na hlasovanie. A na to, aby sa to dostalo realitou, je potrebné, aby sme sa zjednotili v tomto cieli. Aby sme každý chceli žiť v takej spoločnosti, kde budeme rozhodovať sami o našich životoch. Konec koncov je to veľmi jednoduché. Je potrebné, aby si každý človek uvedomil, že to nie je len tak. Že nie je len taký obyčajný pešiak, ale je ten, kto mení svet. Takže nebuďme pešiakmi, ale staňme sa ľuďmi, ktorí riadia tento svet. Nebuďme otrokmi a nebuďme obeťami, pretože všetko, čo sa deje v našej spoločnosti, je vďaka tomu, že sme rozdelení na štáty, krajiny, národnosti, náboženstva a medzi nami stoja politici a zákony, ktoré si napísali sami. Chcel by som povedať tak veľa. Chcel by som povedať úplne všetko. Každopádne, koho bude zaujímať, aké informácie odzneli na tomto fóre Uma proroka Muhameda, môžete ho sledovať na YouTube alebo na inom linku. YouTube toto video blokuje. Označuje ho ako urážlivé alebo nevhodné. Môžete to urobiť tak, že stránku znovu obnovíte a potvrdíte, že to chcete pozerať. Alebo si to pozrite na ďalšom linku, ktorý tiež pripájam k tomuto videu. Človek sa môže správne rozhodnúť len vtedy, pokiaľ má dostatok informácií. A toto fórum svedčí o tom, že vo svete sa skutočne dejú veľké veci. Pretože k budovaniu tvorivej spoločnosti sa pripájajú ľudia zo 180 krajín a moslimovia tiež.